Ahojte, volám sa Vlado Dobiaš a som koordinátorom environmentálnej výchovy v Strome života. Minulý rok sme rozbehli ďalší zaujímavý projekt s názvom Bioprofily miest a obcí Slovenska. Je určený hlavne pre mládež 2. stupňa základných škôl, ako aj pre 1. a 2. ročník stredných škôl. Hlavnými témami projektu sú čistota ovzdušia, kvalita vody, separácia odpadu, ochrana biodiverzity, klimatická zmena, ochrana a zachovanie kultúrneho a prírodného dedičstva. V rámci projektu sme vytvorili vyše 30 publikácií na rôzne témy, ktoré obsahujú potrebné informácie a praktický návod na monitoring, meranie vybraných ukazovateľov. K monitoringu zadarmo poskytujeme potrebné pomôcky a prístroje, ako napríklad táto sada na meranie kvality vody vodných tokov, bedskener na určovanie netopierov, prístroj na meranie hluku a koncentrácie oxidu uhlnatého produkovaných dopravou, či teplomer a vlhkomer na zisťovanie ochladzovacieho efektu zelene v sídlach a ďalšie. Výsledky meraní sa zaznamenávajú do záznamových kariet, ktoré sú súčasťou publikácií, alebo priamo do elektronických záznamových kariet na novovytvorenom portáli www.sombio.stromživota.sk. Portál okrem toho obsahuje aj priestor pre verejnú diskusiu, články, vlastný profil a sociálnu sieť účastníkov meraní, kompletné publikácie v elektronickej podobe a podobne. Výstupy meraní sa prejavujú na mape bioprofilov, kde ku každej monitorovanej samospráve sa zobrazuje percento, hodnota bioprofilu danej samosprávy. Bioprofil mesta alebo obce je akýmsi zrkadlom stavu životného prostredia a prístupu samosprávy k riešeniu environmentálnych problémov. Naším cieľom je, aby mladí ľudia poznali a spolu vytvárali životné prostredie, aby identifikovali a vážili si hodnoty, ktoré ich obklopujú. Preto budeme veľmi radi, keď sa do projektu Bioprofily miest a obcí Slovenska zapojíte aj vy.